Verila by si mi, keby ti poviem, že toto nie sú gelové nechty zo salónu? Áno, počuješ správne, kvôli týmto nechtom som nemusela nikde chodiť a zvládla som si ich spraviť sama doma za 10 minút. Tak si poďme ukázať, ako si takéto nechty môžeš urobiť aj ty. Ide o gelové prezonechty, ktorých aplikáciu zvládne úplne každý. Ako prvé si musíš pozatlačať kožičky v okolí nechtov pomocou pomarančového drievka. Potom si zoberieš špilník a zmatníš si ním celý povrch nechtov, tak aby na ne nezostalo ani jedno lesklé miesto. Koniec prichádza ten najdôležitejší krok, a to je nechty si odmasniť pomocou alkoholového obrúsku. Potrebujeme, aby boli čo najviac odmasnené, a preto si ešte ruky umyj jarou a horúcou vodou. Predpríprava nechtov je veľmi dôležitá a preto nevynechaj žiadny krok, ktorý je ukázaný na videu, ak chceš, aby ti prezonechty čo najdlhšie držali. Teraz si už len nechty nalepíš, a to lepidlom alebo lepiacimi pásikmi. Odporúčam si ich lepiť večer pred spaním, pretože je najlepšie sa vyhnúť vode na 2-3 hodinky, aby lepidlo dokázalo dobre zaschnúť a aktivovať sa. A manikúra je hotová. Určite mi nezabudni do komentáru napísať, či si už prezonechty vyskúšala, a pre viac takýchto videí ma nezabudni sledovať.